Tento týždeň zajdeme na Kežmarské kúpalisko. Oslávime Sviatok kultúry a vzájomnosti i 150. výročie dobrovoľného hasičstva v meste i okrese. No a potešíme sa z bronzovej medaily našich mladých basketbalistov a z postupu do druhej ligy našich mladých futbalistov. Pohodlne sa usaďte, začína sa posledný júnový Kežmarský magazín. Už 8. leto píše svoju históriu letné kúpalisko v Kežmarku, ktoré práve v roku 2017 sa dočkalo ukončenia svojej rekonštrukcie. V jeho areáli, veľkom 5504 metrov štvorcových, sa nachádzajú dva bazény, šatne, toalety a bufet. Takže otvárame vlastne dnes 26. júna, s tým, že bude nepretržitá prevádzka pondelok až nedeľa. Pre návštevníkov kúpaliska je dôležité si zapamätať, že otváracie hodiny sú ráno od 9. do 19. V prevádzke budú dva bazény, detský a veľký dospelý bazén. Teplota vody vo veľkom bazéne s hĺbkou 1,4 metra sa v závislosti od počasia pohybuje od 20 do 28 stupňov. No a v detskom je voda o čosi teplejšia, a to 35 stupňov. Samozrejme máme slanú vodu, čo som zaregistroval vlastne, že občania sa dopytujú často, čiže áno, pokračujeme v tom, že bude slaná voda. Dôležitá informácia tiež pre občanov, že vstupné je nemenné oproti minulému roku. To znamená 10 eur pre dospelého a deti do 100 cm sú zadarmo. Deti na 100 cm do 18 rokov za 5 eur. Občania nad 62 rokov a ZTP majú 5 eur vstupné, s tým, že samozrejme všetci obyvatelia Kežmarku majú 70% zľavu. Hneď v prvý deň otvorenia kúpaliska bol v plnej prevádzke aj bufet. Poďme teda možno k tomu detskému bazénu, ktorý sa momentálne ešte nesprístupnil. Čo sa tam v týchto chvíľach rieši? Momentálne riešime technickú poruchu, ktorú sme objavili tesne pred spustením detského bazéna, do závažnú, týkajúcu sa prívodu vody do bazéna, kde musíme zabezpečovať, aby voda cirkulovala a sa ohrievala. Čiže našli sme už konkrétne, kde tá porucha sa vyskytla. Máme už na to technické riešenie. Práce sú práve teraz v procese. Čiže predpokladám, že niekedy budúci týždeň detský bazén bol v plnej prevádzke a aby si mohli kežmarčania a hlavne rodinky s deťmi zaplávať. Na leto zvažuje prevádzkovateľ kúpaliska zabezpečiť aj víkendové programy pre deti. Máme v pláne samozrejme spestriť nejaký program pre rodiny s deťmi, pre dospelých, čiže toto je ešte vo fáze takého riešenia. Samozrejme všetky informácie, keď to už bude konkrétne a dohodnuté priamo, sa dozviete na našich facebookových stránkach, prípadne na stránke mesta. Budeme vás prebežne informovať, určite áno. No a na bezpečnosť v bazéne dohliadajú dvaja skúsení plavčíci. Kežmarku sa uplynulý piatok a sobotu uskutočnil už 27. ročník obľúbeného festivalu Sviatok kultúry a vzájomnosti. Viac ako 40 hostí, prevažne karpatských Nemcov, sa v prvý festivalový deň zúčastnilo už tradičného prijatia primátorom mesta v budove historickej radnice. Medzi nimi bol tentokrát aj nový veľvyslanec z Rakúska na Slovensku. Ten bol v Kežmarku, ako nám prezradil, poprvýkrát vôbec. Ich habe schon viel gehört über Kežmark. Es ist eine besondere Stadt, eine wunderschöne. Veľa som počul o meste Kežmarok. Je to veľmi pekné mesto, má pekné historické pamiatky, ktoré sú aj veľmi dobre udržiavané. Zatiaľ sa mi tu veľmi páči. Gut erhaltene Erbe der Stadt. Priamo na slavnostnom prijatí bola udelená Generzichová cena, a to na návrh zástupcu Maďarského nadačného fondu doktora Antala Generzicha, žiakovi základnej školy Grunčule Maximovi Urbanovi za úspešnú reprezentáciu školy i mesta Kežmarok.
tradičným sprievodným podujatiam prvého dňa tohto sviatku patrí aj vernisáž výstavy vo výstavnej sieni Kežmarského múzea. Tentokrát výstavu v spolupráci s tunajším múzeom pripravilo aj Múzeum Spiša z Spišskej Novej Vsi. Výstava Nemci na Spiši vlastne predstavuje taký prierez dejinami a kultúrou tuto týchto spišských Nemcov, ktorí žili nielen v Kežmarku, ale aj v širokom okolí, dá sa povedať na celom hornom aj dolnom Spiši. Výstava, ktorá prezentuje rozdelená tematicky na historickú časť, takú etnografickú, kde sa ľudia dozvedia o nejakých zvykoch, tradíciách, odievaní, takisto aj história, je tu rôzne spolky, či už športové alebo nejaké hospodárske. Ja si myslím, že výstava bude hlavne prínosom pre mladých ľudí, ktorí sa dozvedia množstvo nových informácií, zaujímavých vecí o živote svojich predkov alebo aj v rodine. Veď tu na Spiši každý má v rodine nejakého nemeckého predka alebo starých rodičov. Takže to bude vlastne také oboznámenie sa s tým ich životom, ich pôvodom, ako vtedy žili. A myslím, že aj pre tých starších, ktorí si to dobu pamätajú, to bude také nejaké príjemné spomínanie alebo spestrenie tých spomienok a môžu vlastne preniesť aj počas tejto výstavy nejaké tie svoje spomienky, myšlienky na vnukov alebo deti, s ktorými tu môžu výstavu navštíviť. Myslím, že tá výstava je určená pre všetky vekové kategórie, od detí od základnej školy až pre našich seniorov. Ja som autorom textov a spolu aj so mnou aj ďalší moji kolegovia z Múzea Spiša, a to je Miroslav Števik a Mária Staňová Michalková, ale taktiež autorkou textov, či už na výstave alebo v knihe, je aj pracovníčka, teda archeologička, etnologička múzea v Kežmarku, Marta Kučerová, čiže to je ten jeden spôsob spolupráce. A taktiež výrazne na výstave sme spolupracovali aj tým spôsobom, že viacero predmetov z múzea v Kežmarku teda bolo zapožičaných u nás v Spišskej Novej Vsi. A zase naopak, keď túto výstavu sme zapožičali do Kežmarku, tak niektoré predmety sme zase im zapožičali. Čiže naozaj bola dosť taká intenzívna tá spolupráca. Áno. Čo možno vystavuje Múzeum karpatských Nemcov v Bratislave, na čom ste v poslednom období pracovali vy? My máme výstavu, ktorá sa týka nemeckojazyčnej tlače na Slovensku, kde prezentujeme od najstarších vydávaných novín na Slovensku v nemeckom jazyku, čo bude Pressburger Zeitung, až po súčasný Karpatenblatt, čo vlastne mesačník karpatských Nemcov, a predstavujem taký priezres v jednotlivých etapách v období Rakúsko-Uhorska, potom Československej republiky počas vojny 39-45 a po 45. to bolo také slabšie, tá nemecká nemenšina bola nútená opustiť svoje domy, takže vlastne tá tlač nemecká nebola tak rozšírená, ale postupne začali sa aj tieto tlače vlastne v období Československej socialistickej republiky vydávať, takže to vlastne prezentujeme momentálne v našom múzeu v Bratislave karpatských Nemcov. Výstava Nemci na Spiši potrvá vo výstavných priestoroch na ulici doktora Vojtecha Alexandra do konca júla. No a potom by ju autori radi prezentovali aj v iných mestách na Spiši. Sobota v Kežmarku sa začala pre účastníkov Sviatku kultúry a vzájomnosti opäť tradičnou ekumenickou bohoslužbou, a to v drevenom artikulárnom kostole v pamiatke UNESCO. No a po nej sa slávnostný sprievod presunul na nádvorie Kežmarského hradu, kde sa uskutočnil bohatý kultúrny program. Možno začnem aj tým terajším vystúpením. Aký je možno váš vzťah k takej tej nemeckej piesni? Spomeňme možno v tejto súvislosti aj vášho otca. Spievali ste nejaké nemecké pesničky, keď ste boli dieťa? No doma veľmi sme nespievali. Možno na Vianoce, Eštile nach Heilige Nacht, skôr s babkou, s detkom. Teraz sme vlastne začiatkom mája založili takú skupinu. Voláme sa Obercipse Sängerfreunde, čiže Spišskí priatelia Horného Spiša. Je to vlastne, ako ste videli, skupina okolo 20 ľudí z Kežmarku a z celého Horného Spiša, a sme sa rozhodli, že budeme na týchto festiváloch spievať takéto krátke pesničky. Je to aj vďaka podpore pána Benku na harmonike a tiež vlastne príprava, čiže tak spolu chceme sa ukázať, že sme tu, čiže sa nám to celkom zapáčilo. Dám
veľmi. Mňa zaujali vaše nádherné kostýmy. Odkiaľ ste prišli teda do Kežmarku? Sme spevacká skupina Nachtigal, v preklade Slávik, a sme z Košíc. Som predsedničkou miestnej skupiny Karpatsko-nemeckého spolku v Košiciach so sídlom na Lichardovej ulici. A vy? A ja som vedúca toho Nachtigalu, tej spevackej skupiny, a dneska sme prišli trošku v zníženom počte, takže dúfajme, že aj to počasie bude také pekné, že aj nám sa bude lepšie spievať. Hlavne sa zameriavame na dávne nemecké piesne, ale trošku pre oživenie dávame sem tam aj niečo modernejšie, aj pre tie mladšie vekové kategórie, pretože naši štamgasti, ktorí navštívujú tieto festivály, pomaličky ubúdajú. Snažíme sa zachovávať tradície našich predkov, rodičov a starých rodičov. Kalendárny rok začíname takou tradičnou kapustnicou novoročnou. Potom pokračujeme fašiangami, kde si pripomíname nielen súčasné, ale aj dávne zvyky. Ja pochádzam zo Spiša, z Mníška nad Hnilcom. To bola bývalá nemecká obec, neskôr predtým banické mestečko. A tie zvyky sa snažíme zachovávať aj dnes. Členovia našej miestnej skupiny pochádzajú práve z tej Hnileckej doliny. Mníšek, Gelnica, Smolník, prisťahovalci do Košíc, kde sme sa takto zgrupovali. Po fašiangoch pokračujeme potom takým tradičným Muttertag, Deň matiek. To si zvykneme tak slávnostne pripomínať, lebo si myslím, že ženy a babičky si to zaslúžia. Neskôr máme Deň detí, pokračujeme v Medzeve a náš taký známy je, robíme to Erntedankfest, znamená poďakovanie za úrody. To zvykneme, áno, akoby na nádvorí, pretože máme to šťastie, že máme aj taký dvorík a tam si varíme guláš, potom sa stretneme, pospomíname, zaspievame a podobne. A takou najväčšou akciou, ktorou akoby uzatvárame rok, je Jahres Abschlusskoncert, a ten sme zvykli robiť v Dome umenia a pozývame aj miestne skupiny z nášho regiónu Bodvy. Okrem toho nás pozývajú, vystupujeme na podujatiach, ktoré organizuje mesto Košice. Je nádherné podujatie Večer národnostných menšín, kde sa stretávame, je to v historickej radnici a je to krásne podujatie, kde môžeme prezentovať seba, ale aj našu národnosť. Do Kežmarku tento rok zavítalo okolo 20 súborov, ktoré prezentovali zvyky národnostných menšín svojich regiónov. Okrem nich prijali pozvanie aj zástupcovia rôznych nemeckých hovoriacich krajín. Tak ako tradične sú tu veľvyslanci, teda veľvyslanec Rakúska, ktorý je nový v úrade. Veľvyslankyňa Nemecka bohužiaľ tu nie je, pretože ona končí v úrade, príde nový veľvyslanec. Je tu ale zástupca veľvyslanectva, takisto zo švajčiarskeho veľvyslanectva. A potom z rôznych organizácií z Nemecka, z Rakúska. Ich finde das wirklich schön und bewundernswert, wie sich die Stadt um dieses Erbe auch kümmert. Myšlienka tohto festivalu sa mi veľmi páči. Kežmarok je na takéto stretnutia veľmi bohaté. Ľudia aj vedenie mesta tým žijú, čo je veľmi dobré. A preto aj mne sa to páči. Kežmarok das unterstützen und mittragen. Darí sa vám zapájať možno do činnosti karpatských Nemcov aj mládež, deti? Áno, zapása aj mládež. Vidíte, že vlastne je tu dosť veľa detí na Náhradnom nádvorí. Aj deti z Kežmarku vystupujú, z Bratislavy, aj z iných krajov. Vrcholom programu 27. ročníka Sviatku kultúry a vzájomnosti bolo vystúpenie poddukelského umeleckého ľudového súboru, ktorý prezentuje hudobno-tanečné a spevácke bohatstvo Rusínov na Slovensku. V piatok 21. júna sa tentoraz opäť v Mestskom kultúrnom stredisku stretli poslanci na 3. riadnom mestskom zastupiteľstve v tomto kalendárnom roku. Program rokovania začali presunutím bodu číslo 16, ktorý sa týkal vysporiadania vzťahov k nehnuteľnostiam v meste,
na bod číslo 3 v poradí. V úvode zasadnutia informovala prednostka Mestského úradu poslancov o rokovaniach Prešovského samosprávneho kraja a mesta Kežmarok v oblasti prenajmu budov stredných škôl. Najaktuálnejšia informácia je tá, že posledné stretnutie k tejto téme bolo 24. mája tohto roka s riaditeľkou hotelovej akadémie Ota Brucknera a následne mesto Kežmarok požiadalo aj Prešovský samosprávny kraj o ďalšie rokovania, ktoré sa však doteraz neuskutočnili. Prešovský samosprávny kraj dal uznesenia o výrube nájmov hotelovej akadémii a škole umeleckého priemyslu na prešetrenie prokuratúre, ktorá podľa prednostky Bednárovej rozhodla o ich platnosti. Ďalším bodom boli pozemky medzi mestom Kežmarok a obcou Ľubica, o ktorých zase informoval vedúci právneho oddelenia Lukáš Antony. Ten potvrdil, že 25. apríla 2024 bolo mestu Kežmarok doručené rozhodnutie o tom, že v platnosti ostáva rozhodnutie, ktoré hovorí, že územie na sídlisku Juh patrí mestu Kežmarok. Zápis však bude podľa neho ešte opätovne riešiť Krajský súd v Košiciach, pod ktorý momentálne po zmene súdnej mapy Kežmarok spadá. Hádam najočakávanejšími bodmi boli tie o schválení všeobecne záväzných nariadení mesta, a to o zriadení spojenej školy Hradné námestie a spojenej školy doktora Daniela Fischera. Po dlhšom rokovaní za zatvorenými dverami poslanci nakoniec odsúhlasili vznik dvoch spojených škôl v meste. A tak spojená škola Hradné námestie bude spolu s materskou školou Mužiarska a spojená škola doktora Daniela Fischera bude s materskými školami Cintorínska a Kuzmányho. Žiaci však ostávajú v tých istých budovách ako doteraz. Pre nich a ich rodičov sa nič nemení. Poslanci na rokovaní tiež schválili aj prenajmy ľadovej plochy pre hokejistov, odobrili záverečný účet za rok 2023 a prijali návrh na zmenu rozpočtu mesta na rok 2024. Záznam zo zasadnutia mestského zastupiteľstva vykonávali zamestnanci oddelenia informatiky a bude zverejnený na webovej stránke mesta v priečinku Mestské zastupiteľstvo videozáznam. Pán s vami, nech vás i všetkých vašich drahých žehná a chráni všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte a oslavujte Pána svojim životom. História hasičstva v okrese Kežmarok siaha až do roku 1874, kedy bol založený prvý dobrovoľný hasičský zbor. Aj preto si nedávno hasiči pripomenuli túto významnú udalosť priamo na Kežmarskom námestí i v areáli Kežmarského hradu. Ja si myslím, že momentálne je to celkom dobré. Máme podporu od štátu, máme podporu od mestského úradu. Myslím, že aj obce sa starajú o svojich dobrovoľných hasičov, pretože zase tí hasiči im veľa pomáhajú. Na oslave 150. výročia sa zúčastnilo 12 dobrovoľných hasičských zborov v rámci okresu a jeden zo susedného okresu Spišská Nová Ves, a to Matejovce nad Hornádom. Tí v areáli hradu predviedli aj praktickú ukážku hasenia požiaru so svojou jedinou svojho druhu na Slovensku štvorkolesovou ručnou striekačkou, vyrobenou v roku 1885 firmou R.A. Smekal. Medzi účastníkmi podujatia bol prítomný aj Jozef Ridzik, niekoľkonásobný majster Československa i Európy v hasičskom športe. Hasiči súťažia v štyroch disciplínach. Je to beh na 100 metrov cez prekážky, výstup na hasičskú väžu, štafeta 4x100 metrov a kráľovská disciplína hasičský útok. Vy ste boli špecialista na... Beh na 100 metrov. Samozrejme, musel som behať aj hasičskú väžu, nakoľko chcel som, aby som mal výsledky aj v dvojboji, a z toho potom vyplývalo aj tie moje majstrovské tituly. Priviedli ste niekoho z rodiny k hasičskému športu? Áno, syna a teraz vnúka mám celkom dobrého mladého hasiča. Ďakujeme. Úplne najbližší sú tie Dubica a najviac ešte hádame kamaráde. Storočia voľna zase. Tak.
U nás je to takto, že my máme u nás profesionálov v Kežmarku, okresný hasičský zbor, profesionálny, takže nás volajú len niekedy, ale my zase sa viac podielame v meste, na rôznych akciách, zabezpečujeme požiarnú ochranu a pri všetkých akciách, na ktoré nás mesto pozve, aby sme boli prítomní. Koľko máme dobrovoľných hasičov v Kežmarku? No, momentálne máme všetkých okolo 50, ale aktívnych tak okolo 20. Chcú mladí pracovať v dobrovoľnom hasičskom zbore? Máme ten problém, že veľa mladých nám odišlo do zahraničia. A teraz momentálne zháňame nejakú mlaď, ktorá by prišla znovu a ktorá by išla aj do hasičského družstva, do športového družstva a nejak nás nahradila. Dnes tu uvidíme možno aj také vzácne kúsky historické, čo sa týka hasičskej techniky. Čo by ste vypichli spomedzi tých možných vecí? No, tak možno to hasičské auto, ktoré išlo v sprievode, to červené, ktoré sme tu vybavili sme, že nám ho požičali z múzea, ktoré bolo nefunkčné už dlhé roky. A my sme ho dokázali sfunkčniť, jazdí a ide. Takže to. A čím disponujú naši kežmarskí dobrovoľní hasiči, ako máte techniku reálnu? No, tak najnovšie máme to Iveco, to vlastne štát zakúpil skoro všetkým hasičským zborom, aj na obciach, aj mestách. A potom máme ešte Aviu a máme tam RTO, Škoda RTO. Kežmarskí dobrovoľní hasiči majú svoje sídlo v hasičskej zbrojnici na Kostolnom námestí. Máme to vo vnútri, dá sa povedať, v poriadku. Chýba nám už len peniažky nejaké na vonkajšiu fasádu a na strechu, ale jednáme už s mestom. Verím, že sa nám to toho roku nejak podarí prelomiť. Čo by ste zaželali hasičom tu pod Tatrami k ich výročiu? No, všetko najlepšie. Hlavne je doba trošku taká skresaná, aby sa to vrátilo do starých kolají a aby pôsobili tak, ako v minulosti, lebo tu je tiež taká meka hasičstva, Tatra Lanvol a proste mesto, čo si ja pamätám, stadiaľ bolo veľmi kopec dobrých hasičov a športovcov. Po nedávnych dňoch otvorených dverí na radnici, mestskej polícii, mestskej knižnici a kežmarskej televízii sme boli na rovnakom podujatí aj na tunajšom poľnohospodárskom družstve podielnikov. Zaujímalo nás teda, prečo otvárajú dvere napríklad aj takým 5-6 ročným deťom. Aby vedeli, že to mliečko, ktoré pijú, že je od kežmarských kravičiek, tak videli to naživo. A chceme trošku spropagovať a zviditeľniť to poľnohospodárstvo, hlavne živočíšnu výrobu a ukázať ľuďom, aby niektoré aj mýty, ktoré sú medzi nami, aby sa trošku popreli alebo aby sme to nejak vlastne vyvratili. A musíme povedať, ten vlastne hovädzí dobytok, je to mliekáreň, my robíme mlieko a kvôli tomu tá mladá generácia, aby videla, že aj ten maštalný hnoj, kde sa produkuje pšenica, jačmeň a všetko, aby boli s tým trošku spojení s tou prírodou. Venujeme sa rastlinnej výrobe, živočíšnej výrobe. V živočíšnej výrobe máme 1300 kusov dobytka. V rastlinnej výrobe pestujeme obilniny, olejniny, jačmeň, pšenicu, ovoz, lupinu, repku. Toto je repka. Mamka určite používa olej na varenie, na pečenie. Je veľa bielkovín, veľa vlákniny, to obsahuje všetko, krávom sa dáva. Dievčatá, kedy ste možno videli naposledy živú kravičku? Ja len teraz. A ty, Stelka? Len teraz. A nemáte nikoho na dedine? Možno nejaké bábky, staré mami? Ja mám babku, ale nechová farmu. Dnes sme naozaj zistili, že deti prvýkrát prišli do styku s krávou živou. Asi sa to stáva u vás bežne. Ako si myslíte tú mladú generáciu nalákať na povolanie do poľnohospodárstva v budúcnosti? No, modernými technológiami určite. Ukázať, že sa to dá robiť. Ukázať pekné zvieratá a vlastne tú krásu, možno aj celkovo obrobenie tých pozemkov a celkovo ten náš podnik, aby bol vidieť nové traktory, nové prístroje mladých ľudí, ktorých vidíte možno aj u nás v maštalniach, aj vlastne v dojarniach.
a ukázať deťom, že to nie je len fuj, ale že dá sa ako s tou láskou to robiť a potom si myslím, že tie deti si nájdu ten vzťah a prídu ku nám. Ako sa ti páčil taký deň otvorených dverí na družstve? Dobre, ale toto mi ďakujem, že som super. Aj si super deň? Áno. A čo si dostal, aké darčeky? Ja som mal tak jogurt a mliečko čokoládové. A máš rád jogurty a mliečko? Áno. Marek, ty si pokoľkýkrát možno už tu na družstve? Veľakrát si tu bol? Áno. Prečo tu chodíš tak často? Táto ste. Lebo táto tu pracuje? Áno. A tebe tu nesmrdí? Nie. A tebe sa kde v ktorej časti dnes najviac páčilo? Tuto. A máš rád také väčšie kravy alebo také malé teliatka? Ja mám veľké aj menšie. Ty by si chcela dojiť kravu? Áno. A nebala by si sa? Nie. A nevadil vám ten zápach v tej maštali? Áno. Počas prehliadky navštívili žiaci materských škôl tzv. Pôrodnicu, kde videli čerstvo narodené teliatka. Ďalej produkčnú maštaľ, kde boli svedkami umelého oplodnenia kravy inseminátorom, tiež dojáreň, teľatník a aj vonkajšie prostredie družstva. Vlastne uvidia komplet celé, od maličkého teliatka až po dospelú kravu. Vidia aj plemeného býka, ktorý je otec, ten Denis sa volá, takže videli aj otca týchto teliatok. A býka sa bojíte? Ja hej. Ja nie. A ja som sa dnes asi zle obliekala do maštále, lebo sa hovorí, že býk nemá rád akú farbu. Červenú. Chceli by ste možno v budúcnosti pracovať so zvieratkami? Ja áno. A s akými konkrétne? Ja by som chcela len so psíkmi. A ty Stelka? S prasiatkami. Desadružstiev vekovej kategórie U15 si nedávno zmeralo sily v basketbale na 12. ročníku memoriálu Vlada Jančeka. A to v kežmarskej mestskej športovej hale, ktorá nesie práve jeho meno. Zdá sa mi to neuveriteľné, že tak dlho to vydržalo. Aj vďaka Jozefovi Juhasovi, lebo on je hlavnou postavou tohto turnaja. A ja som veľmi rada, na jednej strane smutná, že musím prísť do tejto telocvične a vždy si spomenúť, ale na druhej strane som rada, že tá myšlienka basketbalu žije. Musím povedať, že tohto ročný memoriál bol o mnoho vyrovnanejší. Vyrovnanejšie zápasy boli dokonca tak, že to skončilo tesnými výsledkami. Napríklad my o 4 body sme prehrali, obo sme vyhrali, takisto aj ďalšie družstva. Najlepším strelcom turnaja bol Adrián Sejud zo Spišskej Novej Vsi, zverenec trénerky Silvie Glejdurovej. Podľa mňa najťažší zápas bol určite od 1. až 2. miesto. Chýbali nám kľúčoví hráči, takže aj v tom možno bol problém. Ako dlho sa ty venuješ basketbalu? Ja už od malička, 7 rokov. Dnes to bolo najmä o chlapoch, ale vy máte trénerku, čiže u vás hrá taký prím žena, aká je, čo by si na nej vyzdvihol? Jasne, že má rešpekt, ale určite je super. 10 z 10 hodnotím. Ako dlho vás trénuje, možno konkrétne teba? Od malička už. Sme zvyknutí na ňu. Na trénerku si v dobrom zaspomínal aj tréner z poľského mesta Lublin. Tá pani trénerka, ostatný meč. Na túto pani trénerku z posledného zápasu si pamätám veľmi dobre. Niekedy som s ňou prehral. Dnes by som to už nedopustil. Ja som tréner na táboroch, v júli ich mám 3 a v auguste už plánujeme prípravu na ďalšiu sezónu. Určite by som chcel pokročovať ďalej. Bol som v repre, ale už do ďalších som sa nedostal, ale dobrá skúsenosť to bola. Víťazom 12. memoriálu Vlada Jančeka sa napokon stalo družstvo z Lublina z Poľska. Napevno. Istotne si dnes chlapci zaslúžili vyhrať. Vynaložili veľa práce nad prípravou pred turnajom. Hoci mali ťažký zápas, ťažký začiatok. Druhé miesto si odniesli chalani do Spišskej Novej Vsi a konečne s medailou bronzovou skončili aj domáci hráči BKMŠK Kežmarok. Konečne som mal také družstvo, ktoré malo na každom poste nejakú individualitu a aj to podľa mňa rozhodlo o tom, že sme konečne získali aj medailu. No a basketbal aj po smrti Vlada Jančeka pokračuje v ich rodine, a to v deťoch syna Vladimíra. Mladší vnuk
Oleg hrá za Senec a Zoja hrá za Slovan. A na záver ešte jeden odkaz. Slovami môjho manžela povedané, základom je atletika, takže nech začínajú s atletikou a športovými hrami. V sobotu 23. júna sa na základe víťazstva v dlhodobej súťaži v 3. lige Východ skupine D zúčastnili v Širokom hráči 1. MFK Kežmarok kategórie starších žiakov finálového turnaja o celkového víťaza 3. ligy. Keďže víťaz skupiny A družstvo Michalovce B odmietli účasť na turnaji, tak sa turnaja zúčastnili víťazi z vyšších troch skupín. PVG Sokol Ľubotice, MŠK Spišské Podhradie a 1. MFK Kežmarok. V prvom zápase proti Spišskému Podhradiu naši chlapci podali veľmi dobrý výkon a z množstva šancí sa dokázali presadiť 4-krát. Po góloch Samuela Nováka, Ivana Zakopiana, Miroslava Vida a Martina Kalatu si na úvod turnaja pripísali jednoznačné víťazstvo v pomere 4-0. V druhom zápase stál proti našim hráčom kvalitnejší súper z Ľubotíc. Chlapci však nenechali nič na náhodu a výborným výkonom od prvej minúty určovali priebeh stretnutia. Po dvoch góloch Ivana Zakopiana v priebehu prvého polčasu už nikto z prítomných na štadióne nepochyboval o tom, ktoré družstvo si odnesie pohár celkového víťaza. Na začiatku druhého polčasu zvýšil rozdiel skóre na 3-0 opäť Ivan Zakopian svojím tretím gólom v zápase a štvrtým na turnaji. Od tohto momentu už naši chlapci kontrolovali priebeh zápasu a súperovi dovolili jedine upraviť konečné skóre 5 minút pred koncom zápasu na konečných 3-1 v náš prospech. Po každom odohratom zápase sa ako pomocný ukazovateľ konečného skóre kopali kopy zo značky pokutového kopu. Aj tu naši chlapci ukázali kvalitu a pevné nervy a oba rozstrely zvládli v pomere 5-4 a 5-3. Záverečný zápas turnaja odohrali Ľubotice so Spišským Podhradím. Ľubotice tento súboj zvládli v pomere 3-0. V konečnom poradí tak prvé miesto získal 1. MFK Kežmarok a tým aj postup do druhej ligy. Druhé miesto PVG Sokol Ľubotice tiež s postupom do druhej ligy, no a tretie miesto tak ostalo Spišskému Podhradiu. Naši hráči týmto prvenstvom potvrdili predsezónny cieľ klubu, ktorým bol práve postup do druhej ligy Východ, za ktorým si šli usilovne celý rok bez jedinej prehry v súťaži. No a keďže v kategórii žiakov hrajú súťaže dvojičky, tak sa z postupu tešia aj naši mladší žiaci kategórie U13, ktorí svoju skupinu v dlhodobej súťaži taktiež vyhrali bez jedinej prehry. Všetkým našim hráčom, ale i trénerom teda blahoželáme. Ďakujeme za reprezentáciu klubu a aj mesta Kežmarok. Veríme, že sa aj naďalej budú zlepšovať a futbalovo rásť. No a divákov a fanúšikov kežmarského futbalu tak pozývame aj na budúce kvalitné žiacke zápasy.